Vážení klienti, vítam vás pri našej pravidelnej diskusii, tentokrát s portfólio manažerom Giant investičnej spoločnosti Martinom Labajom. Máme za sebou 22. a najdlhší vládny shutdown v USA. Ten pozastavil činnosť federálnych úradov až na 43 dní. Za akých okolností k nemu dochádza, ako naň reagoval akciový trh a čo to znamená pre tamojšiu ekonomiku? Vládny shutdown je špecifikom amerického rozpočtového procesu, ku ktorému dochádza v prípade, keď americký kongres včas neschváli financovanie federálnych úradov. Tie sú následne nútené obmedziť alebo pozastaviť tie činnosti, ktoré nie sú považované za nevyhnutné. To znamená, že zatiaľ čo služby ako bezpečnosť, presadzovanie práva alebo výplata sociálnych či zdravotných dávok pokračovali, tak prevádzkovanie národných parkov, múzeí, potravinová pomoc v rámci programu SNAP alebo zverejňovanie niektorých kľúčových makroekonomických dát boli pozastavené. A bola to práve táto dátová medzera, ktorá zneistila americký akciový trh najviac, keďže komplikovala rozhodovanie americkej centrálnej banky ohľadom očakávaného zníženia úrokových sadzieb. Navyše, rozpočtový úrad kongresu odhaduje, že vplyvom vládneho shutdownu dôjde v poslednom štvrťroku k spomaleniu ekonomického rastu o približne 1,5 percentuálneho boda. Avšak začiatkom nového roka by vplyvom realizácie odložených vládnych výdavkov malo dôjsť k navráteniu ekonomického rastu do pôvodnej trajektórie. Čo sa týka amerického akciového indexu S&P 500, tak ten na vzniknutú situáciu príliš nereagoval. Počas trvania shutdownu si pripísal necelého 0,5% a opäť sa tak potvrdilo, že skôr ako politické napätie ovplyvňuje vývoj amerického akciového trhu výhľad budúceho ekonomického rastu, vývoja úrokových sadzieb alebo rast ziskov amerických spoločností. Keď už sme pri výhľade ziskov amerických spoločností, tak tie od polovice októbra reportujú svoje výsledky za tretí kvartál. Dokázali naplniť optimistické očakávania alebo naopak vytvorili priestor pre pochybnosti? Táto výsledková sezóna musela naplniť aj tie najoptimistickejšie očakávania, keďže zisk amerických spoločností medziročne vzrastol o viac ako 13%, čím výrazne prekonal očakávania analytikov. Navyše tieto spoločnosti dnes premieňajú svoje tržby na zisk najefektívnejšie od roku 2009. Za týmito vynikajúcimi výsledkami ale tentokrát nestali len technologickí giganti. Prekvapivo dvojnásobný rast ziskov doručil aj širší americký akciový trh, reprezentovaný indexom S&P 500. Samozrejme, zo sektorového hľadiska sa najviac darilo opäť informačným technológiám, ktoré na vlne umelej inteligencie doručili rast ziskov o takmer 30%. Dvojciferný rast ale doručil aj sektor utilities či materiálov, no najväčším prekvapením boli spoločnosti z priemyselného sektora, kde okrem témy AI pomohla tiež optimalizácia nákladov či automatizácia. Na druhej strane negatívne prekvapil investorov komunikačný sektor, kde spoločnosti Meta aj napriek rekordnému rastu tržieb klesol medziročne zisk o neuveriteľných 83%, čo bolo spôsobené v podstate jednorázovou daňovou povinnosťou vo výške 16 miliard amerických dolárov. Bez tohto účtovného efektu by naopak jej zisk vzrastol o 20%. Čo sa týka očakávaní na najbližší rok, tak tu sú analytici o čosi optimistickejší a pre americký akciový trh očakávajú rast ziskov na úrovni 14%. Je takto intenzívny rast ziskov americkej spoločnosti ale dlhodobo udržateľný? Je pravda, že za posledných 40 rokov boli v rámci indexu S&P 500 schopné doručovať dlhodobo dvojciferný rast ziskov asi len 3% spoločnosti. Ich rast je navyše do budúcna ohrozený aj ďalšími dvoma kľúčovými faktormi, keďže približne polovica tržieb amerických spoločností plynie z trhov mimo USA, tak tým rizikovým faktorom číslo 1 je samozrejme nestabilná obchodná politika a tým druhým je vysoká miera vládneho dlhu. Rozpočtové deficity síce z krátkodobého až strednodobého hľadiska môžu pozitívne vplývať na rast ziskov amerických spoločností, avšak z dlhodobého hľadiska nám už dnes vysoká úroveň vládneho dlhu naznačuje, že tento pozitívny efekt sa v čase môže vytrácať. Ak sa ale umelej inteligencii podarí doručiť očakávaný rast produktivity a ziskov, tak to môžu byť práve spoločnosti okolo umelej inteligencie, ktorým sa môže podariť dlhodobo takto intenzívny rast ziskov doručovať.
Podľa dlhodobého výhľadu Goldman Sachs bude však pravdepodobne zhodnotenie amerického akciového trhu v najbližšej dekáde zaostávať za historickým priemerom. Čo stojí za touto predikciou? Takéto predikcie nebývajú neomylné. Práve naopak v extrémnych prípadoch sa zvyknú míliť až o 6 percentuálnych bodov. Navyše nemôžeme zabúdať ani na skutočnosť, že americký akciový trh aj napriek všetkým rizikám, ktorým čelil uplynulých 200 rokov, bol schopný svojim investorom doručiť spravidla najvyššiu mieru zhodnotenia, a to naprieč rôznymi dekádami. To bolo spôsobené schopnosťou domácich spoločností dlhodobo generovať nadštandardnú úroveň rastu ziskov, vďaka ktorej sa dnes najväčšieho a najvýkonnejšieho akciového trhu na svete stalo v podstate lákadlo pre globálnych investorov, ktorí boli a stále sú ochotní za úspechy tamojších firiem platiť stále vyššie násobky. Prirodzeným vývojom sme sa však dostali do situácie, keď asi len 7 spoločností dosiahlo rovnaký význam ako 450 najväčších verejne obchodovaných amerických spoločností. Navyše podľa dát JP Morganu dnes spoločnosti okolo AI stoja v podstate za 75% rastu výkonnosti, 80% rastu ziskov až 90% rastu kapitálových výdavkov v rámci indexu S&P 500. A sú to práve tieto dva faktory ako vysoká koncentrácia a valuácie, ktoré sa historicky spájajú so slabšími budúcimi odhadmi. Na druhej strane, ak si zoberieme dnešnú vysokú mieru efektivity a kvality týchto spoločností, tak nie je možné spoľahlivo určiť, kedy a či vôbec sa tieto dve premenné vrátia do normálu. Navyše, podobné predikcie sa zvyknú najčastejšie myliť práve v obdobiach rýchlych technologických zmien. A práve umelá inteligencia je dnes jednou obrovskou neznámou. Prinesie ďalšiu dekádu intenzívneho rastu alebo naopak povedie k ďalšiemu poklesu. Zatiaľ čo doteraz americký akciový trh rastúce výdavky do kapitálovej infraštruktúry okolo AI oceňoval, tak budúce predikcie rastu už sa mu zdajú prehnané. Ak sa ale pozrieme na súčasnú úroveň týchto výdavkov v pomere k HDP, tak to je ešte stále nižšie v porovnaní s minulými inovačnými cyklami a navyše tieto spoločnosti dnes pri klesajúcich nákladoch doručujú relatívne vysokú mieru návratnosti kapitálu. To znamená, že tieto peniaze sú vynakladané efektívne a pri očakávanom raste produktivite by mal byť doručený ekonomický prínos, ktorý ďaleko prevýši tieto výdavky. Preto ak sa súčasným lídrom podarí udržať si tú svoju dominanciu na trhu, tak celkový trh môže tieto slabšie očakávania prekonať. Ak ale ich zisky zoslabnú a nenajdu sa noví víťazi alebo miláčikovia trhu, tak tieto výnosy môžu zaostávať. Čo môže spôsobiť zaostávanie dnešných lídrov a akým spôsobom sa na to môže investor pripraviť? Vysoká úroveň kapitálových výdavkov do budovania infraštruktúry dnes významným spôsobom mení štruktúru majetku týchto spoločností. Pôvodne spoločnosti s nízkou kapitálovou náročnosťou, teda biznisom postavenom na softveri, patentoch či ľudskom kapitále, boli schopné generovať obrovské množstvo prebytku hotovosti, ktorý okrem iného využívali aj na spätné odkupovanie vlastných akcií, čím ďalej podporovali svoj vlastný rast. Tento model sa však postupne mení a spoločnosti ako Microsoft, Alphabet či Meta sa z hľadiska kapitálovej náročnosti začínajú stále viac podobať náročnejším spoločnostiam zo sektora utilities. No a tie sú charakteristické tým, že neustále musia investovať veľké sumy peňazí do obnovy strojov či technológií z dôvodu ich opotrebovania alebo zastarania a tým pádom sú schopné z každého investovaného dolára získať alebo vytvoriť menej zisku ako spoločnosti s nižšou kapitálovou náročnosťou a to je dôvod, prečo z dlhodobého hľadiska zvyknú zaostávať za širším trhom. Zároveň nám minulé inovačné cykly ukázali, že z dlhodobého hľadiska tými konečnými víťazmi nebývajú pôvodní budovatelia infraštruktúry, ale práve naopak tí, ktorí dokázali následne túto prevratnú technológiu efektívne využiť. Pre investorov to znamená, že zatiaľ čo význam dnešných top spoločností môže v čase klesať, tak produktivita spoločnosti v rámci širšieho spektra indexu S&P 500 môže rásť. To znamená, že riziko koncentrácie je dnes najvyššie práve v tom najznámejšom kapitalizačnom variante tohto indexu, zatiaľ čo jeho equal-weight verzia, kde každá jedna sledovaná spoločnosť má rovnaký význam, je dnes lacnejšia,
má nižšiu mieru koncentrácie, úplne sa eliminuje toto riziko a zároveň je tu vysoká pravdepodobnosť toho, že sa investorovi podarí zachytiť budúceho víťaza tejto prevratnej témy. Ďalším stupňom ochrany pre investora ale môže byť aj využívanie aktív, ktoré len veľmi málo reaguje na vývoj amerického akciového trhu. To môžu byť napríklad štátne dlhopisy, ktoré však ale vplyvom vysokého vládneho dlhu a neistej trajektórie inflácie postupne strácajú svoj titul bezpečného prístavu. Do popredia sa preto dostávajú skôr podnikové dlhopisy, nakoľko zadlženosť spoločnosti nám klesá, je tam vyššia úroveň výnosu a zároveň v poslednej dobe doručujú aj vyššiu mieru stability, ktorú okrem iného vďaka väčšej izolovanosti od diania vo svete dokážu doručiť napríklad aj podnikové dlhopisy aranžované J&T bankou. Vhodnou alternatívou ale môže byť taktiež aj private equity alebo rôzne podielové fondy, ktoré kombinujú všetky tieto spomenuté zložky, nakoľko z dlhodobého hľadiska sa vyhýbať investovaniu do amerického akciového trhu sa jednoducho nevypláca. Martin, ďakujem za tvoj pohľad. Vážení klienti, vám ďakujem za pozornosť a prajem vám ešte príjemný zvyšok dňa. J&T banka. Expert na investície.